Čaute všetci, vítam vás u nového videa a dneska ideme stavať vlastne banku serveru, takže môžeme ísť tu na dole, nie na tunel, on je za mnou hore. A hneď ako pôjdeme tu na dole, tak vidíme našu už konečne dokončenú súdnu sieň. To je súdna sieň 1, to je súdna sieň 2, ale banku budeme stavať tu dole. Prvé, ty vyber stranu, nechám to na teba. Jedna, úplne jedna. Dobre, tak ľava. Dobre, ľava. Takže ja by som išiel tak raz, 2, 3 bloky. A tu robím bankový pult. Tu máš nejaké bloky na stavanie. Tu som hodil. Dobre, takže môžeme ísť. Mám také česky, takže sem dám. Dobre, prvé chcem vypočítať stred. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 delené 2 je 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tu nám by mal byť stred. Čiže tu môžem urobiť nápis bank. Ktorý som si vlastne už dopredu predpripravil, aby som to nemusel robiť na videu. Nemám tu dole dať bloky pod to. Kde? Pod bank? Nápis? Môžeš. Tam urobíme okienko. Hej, takže počkaj. Že by sme to mali, tak ty zatiaľ stávaj a ja idem na rýchlo naťažiť piesoň na blízku pláž, po ktorej viem. Čakaj, idem. Mal by som len doma, takže môžem ísť potom na riečke. Som ti dával bloky, už nemáš? Ale že hovorím o piesku. Aha, to nie, ja tú piesoň naťažím, však iba na okna, nie? Naša nepekárňa, ktorú bol pokus dať vody, ja tu dám na rýchlo. Na to mám dobrú správu, že v našej starej pekárni je strašne veľa sprús dreva, možno. No a rovno to je glas. Mám tu veľa čistiek, takže môžem položiť, že akože, že... Hej, kľudne. Môžeš ich položiť, kde chceš a ja glas idem vykraftiť glass pane. Toto video by som chcel dať na 2 diely, aby to nebolo ťažké na editovanie, aby to nebolo dlhé. Takže... Komentár, že ty edituješ videá. Čo? Komentár, že ty edituješ videá. Ja? Nie, mám editora. No, mám editora. Takže stávame tú banku a môžeme ísť na to. No, takže vidíte, že som tu dal sklo, ale ako sa do tej banky bude dostávať? No, tak tu môžeme dať dvere, alebo dačo. Hej, tak som aj chcel. Ale... idem dačo vykraftiť. Crafting dáme tu. A urobíme dvere. Dvere položíme hneď tu a toto bude vstup do banky. No, takže na čo bude tá banka vlastne? Pôjde v podstate o to, že budete z tomu spožičať peniaze, budete tu platiť dane a za pozemky. Kto bude banker na to najavo? Urobíme o to vote? Môžeme toto, že môže byť dvaja, ale že sa budú musieť prihlásiť, že napíšeme do skupiny a tam budú proste ľudia sa pýtať, že budeme sa pýtať, že kto chce byť bankár, hej? A kto povie hej, tak ho vylosujeme proste v tomto,
dispenzeru a on vyhodí proste meno a tie dve mená, čo vyhodí, tak to budú bankári. A keď sa prihlásia iba dvaja, tak to bude jedno. No aj budú oni dvaja, ktorí chcú. Ja neviem, ja nechcem byť špeciálne bankár. Ja chcem. Hej? Ale nebudem kradnúť, jasne. Takže tu sa spýtame, dobre, čo nám ešte také treba do banky? A kto bude robiť aukcie? Asi ty, ne? Keď si akože owner. Aukcie ja, hej, väčšinou robia ownery. OK, ja tu idem urobiť každého na serveri osobitnú čestku, kde si budem môcť... môcť... mať viacej, aspoň 5. Každý 5? Hej, aspoň, že ja by mal viacej. Tak nie, ja tu každému dám 4 čestky a urobíme aj knižku, ktoré budú napísané, že dlhy, že kto musí toto ešte doplatiť. Aha. Ale nie, Nathanael, počúvaj, ja tu chcem urobiť osobitné čestky a také verejné čestky pre banku dáme tu tak. Môže ich dať. Dobre, takže tu nadám. Môžeme v podstate dať tých spolu, že čo majú toto, nie? Spolu aj veci. Tak môžeš tam dať mňa a Filipa potom. Seba a Šimona. A Šimonova. Ďoďová Šimonova. Alebo Ďoďová Šimonov safe. Česta v banke. Nathanaelova a Filipova. Česta v banke. A teraz tam Cabakovú, nie? Cabaková. Oni nemajú spolu veci. Nemajú spolu veci, ale sú akože napríklad týmy majú spolu. Dám Cabaková česta banke. Dám Cabaková a Ľubová. A potom tu hrajú iba Peťo. Česta v banke. A Peťovi dám osobitne. Česta v banke. Toto je safe. A toto je safe banky. To by sme mali urobiť kus menej verejne. Nie, však v podstate to je jedno. A aukcie sa vlastne robia vonku, ne? Hej, aukcie sa robia vonku. Tu. To chce Durko hľadať. Čo je toto tu? Ako na zlé počasie môžeme urobiť, tu sú Jančové veci z tej toto. Zo šopu, to bolo trošku nechutné. Neviem, či takedy príde ešte na server. To je teraz v podstate jedno, lebo ja by som fakt urobil, že keď bude zlé počasie pred aukciou, že aukcie dnu. Ale to asi takedy v ďalšom videu, že už sme v podstate... Môžeme urobiť budovu aukcie. Hej. Čiže už sme v podstate dorobili, nie? Ale môžeme akože kľudne, keď chceš, môžeme začať urobiť budovu aukcie. Teraz nie, Teraz by som vám chcel povedať, že dúfam, že sa vám video páčilo. Keď áno, aj keď nie, tak dajte like a odber a vidíme sa takedy inokedy. Nie? Čus. Dobre. Cus.